Čaute, síce dneska máme extrémnu zimu a moc tu fúka, ale už sa blíži víkend, blížia sa sviatky, blížia sa šíbačky a od vás chodí veľmi veľa otázok, či budeme mať počas týchto sviatkov otvorené. Takže áno, otvorené bude štvrtok, piatok, sobota, nedeľa, pondelok a útorok. A dobrá správa, nebudete mrznúť tak ako ja, ale má byť krásne slnečné počasie od 16 až do 20 stupňov. Takže my sme na vás pripravení a tešíme sa. Od tohto víkendu máme pre vás jednu veľkú novinku a to, že na našej zmrzline si už budete vedieť pochutnať aj priamo u nás v bare.